ospravedlňujem, lebo čítam ďalšiu otázku a neviem ju položiť ako otázku. Ste schopní akceptovať, že my Košičania nechceme v centre mesta 6-prúdovú cestu, pomočka, a že sú riešenia aj z pohľadu vplyvov na životné prostredie, pomočka, otázka i pre mesto, pre investora. My ako investor plne rešpektujeme platný regulačný plán. Otázka bola ináč položená, prepáčte. Skúste odpovedať na otázku. Opakujem, komunikácia Južná Štúrova, Palackého bola v územnom pláne riešená už pred vyše 10 rokmi, takže my plne rešpektujeme tento regulačný plán. Ešte raz poprosím tretíkrát naozaj, že keď máte, tak do diskusie, dobre? Nech sa páči. Bola otázka, že či asi mesto je schopné akceptovať. Je schopné akceptovať, samozrejme. Mesto vlastne teraz v mimoúrovňovej variante robí štvorprúdovú komunikáciu a keď bude požiadavka a bolo by treba spraviť nový regulačný plán, nebránime sa tomu. Podobná otázočka.